Po dvojročnej prestávke sa v sobotu 29. apríla vodné valy pri Holíckom zámku stali dejskom už 4. ročníka rybárskych pretekov o cenu primátora mesta. Úlohy pripraviť toto atraktívne podujatie sa opäť zhostili členovia miestnej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu v spolupráci s mestom Holíč. Chuť zasúťažiť si prilákala takmer 130 vyznávačov či priaznivcov rybárskeho športu. 101 dospelých a 26 detí z Holíča a okolitého i vzdialenejšieho regiónu si prišlo preveriť a ukázať svoje rybárske umenie technikou lovu na plávanu. Dnešné preteky boli rozdelené do dvoch hlavných kategórií. Prvou hlavnou kategóriou bol kapo rybničný a druhou kategóriou bol karas striebristý. Žiadna iná ryba sa nelovila alebo nebola hodnotená, takže len kapo rybničný a karas striebristý. Súťažiacim išlo najmä o to, aby to bol čo najväčší kus a na háčiku čo najviac ulovených rýb. Počasie si mnohí pochvaľovali, už menej však boli spokojní tí, ktorým dlhé hodiny žiadna ryba nezabrala. Na háčikoch uviazli takmer výlučne iba karasy. Kaprom sa tohto roku zo zámockých valov vôbec nechcelo. Myslím, že už sú navyknutí, že nechceli sa chytiť na háčik, ale nie, myslím, že zaúradovalo počasie, že teda voda je ešte chladnejšia, kaprovi sa nejako nechcelo, alebo myslíme si ešte dôvodom bolo, že sa neulovil žiadny kapor, aj to, že bolo veľký tlak na vodu, troška sa búchalo po tých brehoch a ten kapor uhol, ale karas bral, karaso sa chytilo dosť veľa. Tá osádka toho karasa v týchto zámockých valoch je dosť veľká, takže predpokladali sme, že teda toho karasa striebristého sa chytí veľa, aj keď myslím si, že dosť pretekárov sa sústreďovalo len na tú hlavnú kategóriu kapra rybničného, kde prvá cena bola cena primátora mesta Holíč. Úderom poludnia sa hon za úlovkami skončil a chvíle napätia vyvrcholili záverečným vyhlásením výsledkov. Niekoľkohodinové úsilie súťažiacich bolo ocenené hodnotnými cenami, ktoré si prevzali tí najúspešnejší v každej kategórii. Medzi deťmi do 14 rokov zvíťazila Ema Kepáková. Ako druhá sa umiestnila Agáta Ondrušová. Cenu za tretie miesto si odniesol Viktor Ondruš. V kategórii karas striebristý v súťaži dospelých obsadil tretiu priečku Patrik Veselý. Druhým najúspešnejším sa stal Michal Machálek. Cenu pre víťaza rybársky čln od Holíckeho rybárskeho zväzu získal Filip Šimek. Sme víťazí! Keďže žiadnemu zo súťažiacich sa nepodarilo uloviť jediný kus v kategórii kapor rybničný, cena primátora mesta Holíč v podobe poukazu s hodnotou 555 eur odovzdajú organizátori víťazovi tradičných rybárskych pretekov, ktoré sa uskutočnia 6. mája na štrkoviskách Adamov 1 a Adamov 2. Počas celého súťažného dopoludnia i po skončení pretekov si návštevníci mohli vybrať z ponúky pečených rybých špecialít, ochutnať ich priamo na mieste alebo si nimi spestriť sviatočné menu. Priaznivci rybárčenia sa už teraz môžu tešiť na pokračovanie tohto podujatia. Rybárske preteky v zámockých valoch dostanú svoje miesto aj v budúcoročnom kalendári holíckych podujatí.